Chlapec 5 rokov, anafylaktická reakcia. Nevieme, čo presne zjedol. Ale ja viem, viem aj to, kto mu ich dal. Prizna sa, ty malá potvora! A čo poviem Drahovcovej dcere? Že som prežil, ale kvôli mne je váš otec mŕtvy? Ja som si mala vziať jeho a nie teba. Nemocnica. V útorok o 20:35 na Jojke.